Hoci vieme, aké sú stromy a pôda dôležité, napriek tomu sa každoročne vyrúbe obrovské množstvo stromov. Jeseň je ideálnym obdobím pre výsadbu drevín. Príroda a všetky stromy sa začínajú pripravovať na obdobie spánku. V meste Trenčianske Teplice sa začalo s rozsiahlou výsadbou 11. novembra a výsadba pokračuje ďalej. Vysadzame stromy aj v rámci národného projektu Zelené obce, ale aj v rámci programu Zelené oči, podporený Zelenou župou, čo je Trenčiansko-samosprávny kraj, kde sa vlastne zameriavame tak na ochranu životného prostredia, zveľaďovanie verejných priestorov, ale aj na osvetu žiakov. Najdôležitejšia je u nás tá osveta detí, vlastne ideme od najmenších až po našich najstarších žiakov, chceme ich zapájať do rôznych tých podujatí a programov. Teraz pri tomto projekte Zmeny klímy nie sú fámy sa zúčastnili prváčikovia zo základnej školy aj deviatáci, ktorí si symbolicky vysadili svoje stromy. Prváci môžu vlastne pozerať, že keď jak budú rásť v tomto meste, budú vidieť, že aj ten ich stromček stále rastie s nimi. Vlastne, čiž budú dozrievať, aj ten strom bude silnieť. A takisto aj deviatáci, vlastne on sa už očaká, že pôjdu každý na inú školu, niektoré priateľstva sa pretrhnú, niektoré budú spojené, ale stále ten strom tu bude pre nich, vlastne budú mať takú spomienku na tie časy, jak tu boli. Tieto stromy, čo sme vysadili, sú druhu lipa malolista, ide o tradičný slovenský druh stromu. Vlastne je veľmi prospešná aj tým, že je medonosná, takže pre včely, pre ten drobný hmyz, ale aj čistí ovzdušie, lebo lipa je známa tým, že má lepkavé listy a na tie lepkavé listy sa vlastne nachytá ten prach a znečistenia z ovzdušia a keď zaprší, vlastne to všetko spadne na zem, takže oni tak prirodzene čistia ovzdušie. Stromy budú mierne vysokého vzrastu, budú tu vytvárať tieň na túto bytovku, lebo v letných mesiacoch je tu strašne horúco, vlastne im stále svieti do okien, sama som tu bývala, tak viem. A tiež samotný projekt Zmeny klímy nie sú fámy už z toho napovedá, že v dnešnej dobe sú tie klimatické zmeny, ktoré vlastne na nás pôsobia väčšinou negatívne. Prostredie sa prehrieva, veľa ľudí starších v lete neznáša, tie horúčavy sú dehydrovaní, aj celkovo aj to prostredie, potom sa vysušuje pôda, sú dlhotrvajúce suchá, silné návaly dažďov, ktoré sú krátkodobé, tá pôda vyschnutá to nezvláda ako nasiaknúť. A stromy sú jedným z tých prvkov, ktoré dokážu tak najviac pomôcť, lebo ochladzujú to prostredie, naťahujú vodu z pôdy, postupne ju uvoľňujú do ovzdušia a tienia vlastne na povrch a dokážu zničovať teplotu okolia. Prečo sú stromy dôležité? No tak produkujú kyslík a pohlcujú oxid uhličitý. Potom ešte možno doplňajú nám akože prírodu. Už deti na základnej škole vedia, že stromy sú dôležité a pre život na planéte nevyhnutné. Jeden dospelý listnatý strom môže produkovať toľko kyslíka, že vystačí 10 ľuďom po celý rok. Akou formou škola vedie deti mladých ľudí k ekologickej výchove? V prvom rade máme environmentálnu výchovu na škole, potom v rámci hodín biológie v podstate majú riešené tieto témy. Je to formou projektov, prezentácií. Ďalej škola veľmi separuje, zapája sa do projektov, ktoré sú v podstate ekologického charakteru. Máme vysadenú záhradku v rámci nášho dvora, plus deti sa zapojili aj do projektu, ktorý sa snaží upraviť komunitnú záhradku, takže je toho veľmi veľa. Teraz tu už budete mať aj svoju lipu deviatakov, čo na to hovoríte? Je to super, podľa mňa tie deti by si to mohli vážiť a mohli by sa stretávať postupne, ak by z toho bola nejaká taká tradícia, tak si myslím, že by sa to ujalo. Nemali by sme bojovať proti prítomnosti stromov v našom meste, ale ochraňovať ich a pomáhať im prežiť v tomto nehostinnom prostredí. Tak, ako sa hovorí, deti a stromy sú naša budúcnosť. Viacúčelové športové ihrisko pri základnej škole Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach je určené na športové vyžitie obyvateľov nášho mesta. Jeho súčasťou je aj bežecká dráha s tartanovým povrchom,
ktorý bol najmä v častiach od lesa zanesený machom, lístím či zvyškami pokosení trávnikov. 16. novembra 2022 prebehlo čistenie tartanového oválu, ktoré vykonala renomovaná firma. Čistenie tejto dráhy je formou vysokého tlaku vody. Je to šetrné k životnému prostrediu, nie je tam žiaden čistiaci prostriedok, iba čistá voda pod vysokým tlakom. Vlastne ten vysoký tlak tej vody narúša štruktúru toho machu, čo tam je, a vlastne dá sa to preč, naruší to a sfukne sa to, vyfúka sa to. Je to šetrné aj k tomu tartanu? Jasné, musí sa nadstaviť tlak na tej mašine, ale bez problémov. Keď sa nadstaví ten tlak, tak nie je žiaden problém. Bolo to moc nečistené v Trenčianskych Tepliciach? Od hory, ako je to jasné, je tam vlhšie, takže tá vlhko sa tam drží dlhšie, nesvieti tam poriadne slnko, tým pádom sa tam drží mach. Čiže áno, na týchto miestach, čo je od hory, vlastne tam je to všetko zašpinené, dá sa povedať. Koľko by to malo vydržať takéto čisté, ako ste to spravili? Tak ono to závisí hlavne od poveternostných podmienok, ale ako sa o to budú starať, hej, ale tak odhadom, ja neviem, 2 roky možno. Čistenie oválu prebiehalo v niekoľkých fázach a dodávateľská firma ho pre naše mesto vykonala sponzorsky. Tartanová dráha je teda vyčistená a naďalej bude slúžiť na športovanie širokej teplickej verejnosti. Okolie Trenčianskych Teplíc tvorí množstvo značených chodníkov, vhodných na turistiku, opatrených aj informačnými tabuľami. Voľný deň, 17. november, bol ako stvorený na podobné aktivity, a tak sa hrstka turistov vybrala po zelenoznačenom naučnom chodníku Jeleň Baračka, ktorý vedie po južných svahoch Grofovca. Cieľom bolo vyhliadkové miesto nazývané Biela skala, kde stojí jedna z mnohých sakrálnych pamiatok v našich lesoch, mohutný kríž, ktorý sa týči nad údolím. Keďže kríž je zhotovený z dreva, prirodzene sa na ňom podpísal zub času a bolo potrebné ho opraviť. Vďaka zamestnancom technických služieb mesta bol kríž zrekonštruovaný. 17. novembra 2022, presne na poludnie, obnovený kríž na Bielej skale požehnal rímskokatolický kňaz Martin Nízl, ktorý pôsobí v hospici milosrdných sestier v Trenčine a býva v Trenčianskych Tepliciach. Milá pani primátorka, milí priatelia, drahí bratia a sestry, ďakujem vám za túto púť, na ktorú ste ma pozvali. Vidíte, že nielen duchovný pozýva na púť, ale aj vy, drahí bratia a sestry, môžete pozývať všetkých na púť, ktorá je veľmi dôležitá. Počas tej našej životnej púte sa radi zastavujeme aj na takých menších pútiach. Najčastejšie sú to púte k svätým miestam, ako je aj toto sväté miesto na Bielej skale, kde je teraz tento obnovený kríž, ku ktorému s láskou putujete, aby sme ho mohli obnovený požehnať. A je naozaj nádherné, že tu na tomto svätom mieste Pánov kríž žehná celé Teplice. Vyprosme teda aj skrze toto požehnanie kríža, Božiu milosť a všetky potrebné dary pre vás i pre toto krásne mesto. Moji drahí, dovolte mi aspoň kratučko vás povzbudiť na tejto našej spoločnej púti. Ešte raz si uvedomujeme, že celý náš život je jednou krásnou púťou. Krásnou preto, lebo putujeme na nádherné miesto do neba. Ale ako každá púť, aj táto cesta býva občas náročná. Preto potrebujeme tie zastavenia, o ktorých sme hovorili v úvode. Zastaviť sa možno na nejakom svetom mieste, kde precítime to podstatné, kde pokrejeme
a Boh nám dá opäť silu kráčať ďalej. V tom krásnom čítaní, ktoré sme si vypočuli, máme vyjadrené tajomstvo Krista, ktorý za nás zomrel na kríži. Áno, on si nezakladal na svojej rovnosti s Bohom, ale uponížil sa a stal sa poslušným až na smrť na kríži. Tak to nám ukázal, ako sa aj my máme obetovať. Ja viem, že tak robíte, moji drahí. Obetujete sa pre svoje rodiny, pre svojich najbližších, na svojom pracovisku, pre svoje mesto a pre každé miesto, kde žijete. A teraz máme takú krásnu možnosť. Z výšky sa zahľadieť na to, čo sme už dosiahli. A tu na tomto svetom mieste nás sám Kristus uisťuje. Áno, dobre ste všetko urobili a ja sa teraz pozerám na vaše dielo. Pozrite sa naň aj vy. A povzbudení tým dobrom, ktoré ste už urobili, konajte dobro aj naďalej. Moji drahí, vždy keď budete putovať na toto sväté miesto, alebo sa zastavíte pri Kristovom kríži, tu v našom krásnom meste, spájajte všetko to, čo ste urobili, spolu s Kristovou obetou na kríži a spolu so všetkým jeho skutkami lásky, ktoré pre nás vykonal a ešte vykonáva. Kristus posiela vás. Tu na kríži vám hovorí, tak ako povedal Jánovi, hľa tvoja matka, tak ako povedal Márii, hľa tvoj syn, teraz hovorí vám, moji drahí, hľa môj milovaný, ja ťa chránim, posilňujem a žehnám svojou obetou na kríži, preto sa aj ty pripoj celým svojim úsilím k tejto obete a žehnaj svet svojim dobrom. Som rád, že práve na poludnie počujete krásny hlahol zvonov, žehnáme tento kríž. Nech je to pre vás všetkých znamením, drahí bratia a sestry. Je poludnie, sme uprostred dňa, teda môžeme si aj trošku oddýchnuť pri Pánovom kríži a sám Kristov kríž nás posilní do ďalšej vernej služby. Pane, Svätý Otče, ty si chcel urobiť kríž tvojho syna prameňom všetkých požehnaní a zdrojom všetkých milostí. Láskavo stoj pri nás, ktorí sme obnovili tento kríž na znak našej viery. A daj, aby sme sa tu na zemi pridržiavali tajomstva Kristovho umučenia a tak dosiahli večné radosti vzkriesenia skrze Krista, nášho Pána. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom, Bohu vďaka. A neblúďte. Trenčianske Teplice sú bohaté na takéto významné miesta, či už väčšieho alebo menšieho rozsahu. A ako ste povedali, je našou povinnosťou, aby sme sa o ne starali. My sme už robili pozvánku na toto podujatie, žiaľ, raz sme ho zrušili kvôli počasiu, ale už sme nemohli viac čakať a som rada, že sa to uskutočnilo. Som vďačná všetkým, ktorí prijali naše pozvanie, aby sme tu spoločne strávili veľmi príjemnú časť dňa.
Veľmi pekne chcem poďakovať aj technickým službám mesta Trenčianskej Teplice pod vedením pána riaditeľa Zdenka Kostku, pretože naozaj vidíte, že je to spravené krásne, hodí sa to aj do prírody, čiže nie je to nič násilné. Naozaj starostlivosť, ako sa patrí. Páči sa mi toto miesto hlavne kvôli ľuďom, ktorí sú tu a ktorí tu budú navštevovať túto nádej pre neveriacich a aj veriacich a povzbudenie. A ja som osobne rád, že sme sa tu zišli my všetci a zažili sme spolu zase niečo nové a povzbudzujúce. A toto je cieľom. Veľmi pekné. Pekný zážitok, krásna cesta. Som tu v kúpeloch a tak teda som sa prišiel pozrieť, keď bola táto možnosť vysviacka krížu. Tak k tomuto miestu mám veľmi osobný vzťah, pretože k nemu pravidelne každý rok cestujeme. Máme tu také malé stretnutia, preto ma veľmi teší, že prišlo k tomu, že sa toto miesto zrenovovalo. Máme tu krásne miesto na odpočinok a preto som rád, že sa tieto veci dejú v Tepliciach a že máme takéto možnosti. Zároveň ďakujem pani primátorke a tým všetkým skvelým ľuďom, ktorí sa na tomto podujali. Ďakujem pekne. Aj keď to vyzerá tak, že rozpočet bude napnutý, budeme sa ako poslanci snažiť podporovať takéto aktivity, pretože to stmeluje kolektív a veľmi príjemne to vnímajú aj naši spoluobčania. Je dobré, že mesto sa stará o sakrálne pamiatky v našom chotári a okolí, medzi ktoré patria i kríže a kaponky. Podľa riaditeľa technických služieb mesta Trenčianskej Teplice Zdenka Kostku ukotvenie kríža odhnilo. Bolo potrebné urobiť nový betónový základ s armovaním. Vyrobené a osadené boli nové kotvy. Samotný drevený kríž bol vybrúsený a ošetrený novým ekologickým vodovriediteľným náterom. Socha Ježiša Krista bola vyčistená od nánosov. Podstavec kríža bol obložený prírodným kameňom. Okrem toho boli vyrobené a osadené dve nové lavičky pre pocestných. Zamestnanci technických služieb vyčistili okolie od náletových drevín a orezali konáre stromov zasahujúcich do kríža. Kríž je teda opäť pripravený znášať teplo, zimu, dážď i sneh a čaká na pocestných, ktorí sa pristavia v tichej modlitbe. Sakrálne pamiatky na Slovensku sú svedectvom vývoja duchovnej kultúry. Nie sú len výrazom umeleckého vkusu, ale i prejavom obetavosti a húževnatosti ľudí, ktorí počas mnohých storočí tieto hodnoty vytvorili. Vážené dámy, vážení páni, vítam vás a zároveň otváram v zmysle paragrafu 12, odsek 1, tretia veta zákona 369 z roku 1990, zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov, dnešné ustanovujúce zasadnutie Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach.
Pozvánka bola dňa 10. novembra 2022 zverejnená na úradnej tabuli, rovnako ako na webovom sídle mesta. Za zapisovateľku určujem pani Zuzanu Nemcovú. A tým prechádzame k tretiemu bodu podľa zverejnenej pozvánky, čo je oznámenie výsledkov volieb do orgánov samosprávy v meste Trenčianske Teplice, konaných dňa 29. októbra 2022. Ja odovzdávam slovo predsedničke Mestskej volebnej komisii, pani Anke Doričkovej. Nech sa páči. Ďakujem pani primátorke. Vážená pani primátorka, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás oboznámila s výsledkami volieb do orgánov samosprávy obci, ktoré sa uskutočnili dňa 29.10.2022. Za účelom vykonania volieb do orgánov samosprávy obcí, ktoré sa konali v sobotu 20. októbra 2022, bol v meste Trenčianske Teplice vytvorený jeden volebný obvod so 4 volebnými okrskami. V zoznamoch voličov bolo zapísaných 3429 voličov. Počet voličov, ktorí sa zúčastnili na hlasovaní, je 1758, čo je 51,27% zo všetkých voličov mesta Trenčianske Teplice. Pre voľby do mestského zastupiteľstva bolo odovzdaných 1709 platných hlasovacích lístkov a pre voľby primátora mesta 1710 platných hlasovacích lístkov. Za primátorku mesta Trenčianske Teplice bola zvolená magistra Zuzana Frajková-Ďurmeková, nezávislá kandidátka s počtom získaných hlasov 1152, čo predstavuje 67% zo všetkých odozdaných platných hlasov pre primátora mesta. Za poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach boli zvolení magister Martin Brezovák, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 690. Dušan Bajtkovský, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 656. Inžinier Juraj Jacko, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 650. Daniela Rybanská, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 647. Inžinierka Alena Krišková, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 630. Matej Kopčan, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 619. Bakalár Vladimír Mišák, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 617. Inžinierka Jela Tvrdoňová, nezávislý kandidát s počtom získaných hlasov 587. Magister Robert Modranský, Sme rodina, s počtom získaných hlasov 577. Magistra Michaila Fedorová, Sloboda a solidarita, s počtom získaných hlasov 557. A magister umenia Peter Hledík, Spolu občianska demokracia, s počtom získaných hlasov 520. Najviac poslaneckých mandátov získali nezávislí, 8 získali nezávislí kandidáti. Politické strany Sme rodina, Sloboda a solidarita a Spolu občianska demokracia získali po jednom mandáte. Ďakujem. Ďakujem pekne aj ja. Teraz pristupujeme k skladaniu sľubov. Najskôr skladám sľub ja ako novozvolená primátorka, neskôr novozvolení poslanci.
Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy budem pri výkone svojej funkcie primátorky uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Sľubujem. Blahoželám. Ďakujem. Páči sa. Ďakujem pekne. Teraz pristúpime k zloženiu sľubu poslancov mestského zastupiteľstva. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Poprosím v abecednom poradí pán poslanec Dušan Bajtkovský. Sľubujem. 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 Pani Alena Krišková. Sľubujem. Sľubujem. Pán Robert Modranský. Sľubujem. Sľubujem. Pán
Sľubujem. Môžete sa posadiť, ďakujem pekne. Vážení spoluobčania, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, ctení hostia. Skončilo volebné obdobie 2018-2022, na začiatku ktorého mi občania nášho mesta prejavili dôveru a dali mi mandát primátorky mesta Trenčianske Teplice. S dôverou, aby som naše mesto pod dohľadom najmä poslancov mestského zastupiteľstva spravovala a rozvíjala. Vtedy som získala 634 hlasov, čo predstavovalo 35% všetkých platných hlasov. Prvé funkčné obdobie nie je jednoduché pre nikoho a 4 roky v žiadnom prípade nestačia na zrealizovanie všetkých plánov. Predošlé volebné obdobie bolo náročné. No aj napriek tomu sa nám podarilo veľa projektov nielen rozbehnúť, ale aj dotiahnuť do úspešného konca. Aj keď nie vždy všetko išlo podľa našich predstáv, pracovali sme naplno. Preto, aby sme zveľadili verejné priestranstvá a naďalej skvalitňovali život všetkých našich obyvateľov. Ďakujem poslancom mestského zastupiteľstva za podporu rozvoja mesta, osobitne mojej zástupkyni pani Michále Fedorovej, ako aj všetkým kolegom z mestského úradu a všetkých mestských organizácií. Predovšetkým ale ďakujem vám, obyvateľom Trenčianskych Teplíc. Práve vaše pripomienky, vaše podnety, vaše námietky i opodstatnená kritika je to, čo nás posúvalo vpred. Dokázali sme nielen udržiavať, ale aj opravovať a budovať naše mesto tak, aby bol rozvoj viditeľný. Spoločne sme prešli štvorročným obdobím, ktoré nás naučilo mnohému. A dnes sme skúsenejší, odolnejší, pripravení ísť ďalej. V závere mesiaca október 2022 ste mi v komunálnych voľbách opäť vyjadrili dôveru. Tentokrát takmer dvojnásobným počtom vašich hlasov. Mandát primátorky prijímam s vďakou a pokorou, uvedomujúci záväzok, ktorý mám voči vám a voči nášmu mestu. Naďalej budem pracovať pre vás a moje dvere budete mať vždy otvorené. Teším sa na nové projekty, na nové výzvy. Napriek tomu, že očakávame ekonomicky veľmi náročné obdobie, verím, že spolu to zvládneme. Ďakujem všetkým voličom, ktorí vo voľbách vyjadrili svoju vôľu a rozhodli o ďalšom osude nášho mesta. Ďakujem mojim kolegom a priateľom za pomoc a podporu, a to nie len počas volebnej kampane. Na záver, avšak v prvom rade, ďakujem aj svojej rodine, ktorá stojí za mnou a je mi za každých okolností oporou. Prajem novozvoleným poslancom mestského zastupiteľstva a budúcim členom komisií pri mestskom zastupiteľstve zápal pre naše mesto počas celého volebného obdobia. Ďakujem vám pekne za pozornosť. Prejdeme teda k pracovnej časti tohto slávnostného zastupiteľstva. Za overovateľov zápisnice určujem poslancov Ilu Tvrdoňovú a Juraja Jacka. Čítaním návrhov uznesení poverujem poslankyňu Michaelu Fedorovú. Za skrutátorov určujem pani Annu Hucovskú a pána Martina Škvarku. Návrh programu rokovania ste obdržali v písomnej forme, a preto dávam v súlade s paragrafom 12, odsek 5 zákona o obecnom zriadení hlasovať o programe tak, ako bol zverejnený. Kto je za takýto návrh programu?
Prosím vás, dajte poriadne ruky hore, lebo nevidím na všetkých. Všetkých 11 poslancov, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Takže program bol schválený. Má niekto doplňujúci alebo pozmeňujúci návrh k tomuto programu? Nie je tomu tak, tak budeme rokovať podľa programu tak, ako bol zverejnený. Prechádzame k bodu číslo 9, návrh uznesenia zo slávnostnej časti ustanovujúceho mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Tak, máte to pred sebou tento bod, samozrejme, bod číslo 9. Bude v ňom jedno hlasovanie, ktoré si označíte číslom 9. Skladá sa z dvoch častí. Prvá je berie na vedomie informáciu o výsledku volieb a druhé je mestské zastupiteľstvo konštatuje, kto je novozvolený primátor a kto je novozvolený poslanci. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak poprosím pani poslankyňu Fedorovú, aby prečítala návrh uznesení. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach za A. Berie na vedomie poprvé informáciu o výsledku volieb do orgánov samosprávy v meste Trenčianske Teplice konaných dňa 29. októbra 2022 za druhé príhovor primátorky a po B. konštatuje, že za prvé novozvolená primátorka mesta Trenčianske Teplice MGR Zuzana Frajková-Ďurmeková zložila zákonom predpísaný sľub primátora mesta, za druhé novozvolení poslanci Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach Dušan Bajtkovský, MGR Martin Brezovák, MGR Michaela Fedorová, MGA Peter Hledík, ING Juraj Jacko, Matej Kopčan, ING Alena Krišková, BC Vladimír Mišák, MGR Robert Modranský PHD, Daniela Rybanská, ING Jela Tvrdoňová CSC, zložili zákonom predpísaný sľub poslanca mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? Jedenásť poslancov. Ďakujem pekne. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Bod číslo 10 s názvom poverenie poslanca, ktorý bude oprávnený zvolávať a viesť zasadnutia mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Na rokovanie mestského zastupiteľstva sa vzťahujú ustanovenia paragrafu 12 zákona 369 z roku 1990 o obecnom zriadení. Aby nedošlo k zablokovaniu rokovania mestského zastupiteľstva, zákon umožňuje zvolať a viesť zasadnutie mestského zastupiteľstva v prípade, že ho nezvolá primátor alebo jeho zástupca aj inému poslancovi mestského zastupiteľstva, ktorý je na to zvolávanie poverený. Ostatné máte v dôvodovej správe. Skôr ako otvorím diskusiu, tak navrhujem, aby bol za tohoto poslanca zvolený pán Dušan Bajtkovský. Je to aj s ohľadom na to, že už bol v minulom volebnom období poslancom, čiže už má skúsenosti. Je predsedom komisie, ktorú vedie úspešne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Poprosím návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach poveruje poslanca Dušana Bajtkovského zvolávaním a vedením zasadnutí mestského zastupiteľstva v prípadoch podľa paragrafu 12 odsek 2 prvá veta, odsek 3 tretia veta, odsek 5 tretia veta a odsek 6 tretia veta zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Ďakujem. Pristúpme k hlasovaniu. Kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Ďakujem pekne. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Ty si nehlasoval. Pardon. Takže 10. Pardon. Takže 10 je za. Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal? Jeden poslanec. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10.
Bod číslo 11. Zriadenie komisie mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach podľa článku 7 odsek 5 zákona číslo 357 z roku 2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Ústavný zákon, ktorý som spomínala, upravuje povinnosti a obmedzenia pre verejných funkcionárov, ktorými sú podľa článku 2 odsek 1 písmeno P a Q primátor mesta a poslanci mestského zastupiteľstva. Ďalej len mestské zastupiteľstvo. Za účelom zamedzenia vzniku rozporu osobného záujmu verejného funkcionára s verejným záujmom pri výkone verejnej funkcie je potrebné okrem iného zriadiť komisiu mestského zastupiteľstva v zmysle článku 7 odsek 5 zákona. V súlade s článkom 7 odsek 5 zákona členom tejto komisie môže byť iba poslanec mestského zastupiteľstva. Ak sú v mestskom zastupiteľstve zástupcovia politických strán a politických hnutí alebo nezávislí poslanci, komisia je zložená z jedného zástupcu každej politickej strany alebo politického hnutia a jedného zástupcu nezávislých poslancov. Komisia musí mať aspoň troch členov. Ak sa tento počet nedosiahne týmto spôsobom, doplní sa počet členov komisie o zástupcu politickej strany alebo politického hnutia s najvyšším počtom poslancov. Čiže v našom prípade to bude, je to jednoznačné, je to pani Michaela Fedorová, ktorá je za politickú stranu. Ďalej za politickú stranu je pán Peter Hledík, rovnako ako pán Robert Modranský. A jedného kandidáta potrebujeme spomedzi nezávislých kandidátov, ktorí teda nemajú politickú príslušnosť. A navrhujem na toto miesto, aby to bola Alena Krišková. Za nezávislých kandidátov. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán poslanec Hledík, nech sa páči, máte slovo. Ešte raz, zrozumiteľne. Dobre, takže máme tu protinávrh. Takže neskôr ešte otvoríme diskusiu, ešte teda pokračujeme v diskusii, ak niekto máte záujem. Nikto nemá záujem? Dobre, takže ideme hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu, ktorý dal pán poslanec Hledík. Takže kto je za tento návrh, ktorý dal pán poslanec Hledík? Kto je za? Dvaja poslanci. Kto je proti? Sedem poslancov. Kto sa zdržal? Zdržali sa dvaja poslanci. Dobre, takže tento návrh nebol prijatý. Dobre, takže pristúpime k hlasovaniu celkovému, tak ako som navrhla. Takže ešte raz budú dve hlasovania. Prvé si označíte 11/1. To je vôbec zriadenie tej komisie. A druhé hlasovanie bude 11/2, ktoré sa ale skladá z dvoch častí A a B. V prvom A volíme členov a v B volíme predsedu. Je to v súlade s rokovacím poriadkom tejto komisie, ktorý je platný. Čiže za predsedu navrhujem pani Alenu Kriškovú. Je to vzhľadom na jej pracovné skúsenosti. Takže poprosím pani Fedorovú o prečítanie prvého návrhu uznesenia. 11/1. Návrh na uznesenie 11/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach zriaďuje komisiu na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach podľa článku 7 odsek 5 zákona číslo 357/2004 zbierky zákonov o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? Desať poslancov je za zriadenie tejto komisie. Kto je proti? Kto sa zdržal hlasovania? Jeden poslanec sa zdržal.
Tu by som chcela upozorniť, že táto komisia sa zriaďuje zo zákona a nie je vôbec závislá od našej vôle. Dobre, takže uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10. Prejdeme k druhému návrhu uznesenia. 11/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach za A volí členov komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach v nasledovnom zložení: MGR Fedorova Michaela, MGA Hledík Peter, MGR Modranský Robert PHD, ING Krišková Alena. Za B volí členov komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach nasledujúceho predsedu: ING Krišková Alena. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? Deväť poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dvaja poslanci sa zdržali, takže uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9. Ďakujem pekne. Pristúpime k bodu číslo 12. Zriadenie komisií Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, voľba ich predsedov a členov. Mestské zastupiteľstvo v súlade s paragrafom 15 zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení môže zriadovať komisie ako svoje stále alebo dočasné, poradné, iniciatívne a kontrolné orgány. Komisie sú zložené z poslancov a z ďalších osôb zvolených mestským zastupiteľstvom. Zloženie a úlohy komisií vymedzuje mestské zastupiteľstvo. Štatútu mesta Trenčianske Teplice, štatút mesta Trenčianske Teplice v článku 17 vymedzuje zriaďovanie komisií, ich zloženie, voľbu predsedu a jeho úlohy, frekvenciu schádzania sa komisií, rovnako ako náplň jeho práce. My sme oslovili v čase, keď sme posielali pozvánku na toto rokovanie, tak sme oslovili všetkých pozvaných novozvolených poslancov s tým, aby sa vyjadrili, aby nám dali stanovisko, v akých komisiách chcú pracovať, pretože je to skutočne vôľa poslanca, kde chce pracovať, nikto mu v tom, predpokladám, brániť nebude. Máte to zosumarizované, ste to našli na stoloch, čiže vy už vidíte, ktoré komisie, ktorí vaši kolegovia chcú pracovať. Nie je tu zatiaľ nikto z odbornej verejnosti, pretože to už nechám na vás, aby ste si na svojich pracovných rokovaniach aj teda prešli, nejaké návrhy už samozrejme padli, ale dnes zvolíme, respektíve zriadíme komisie ako dočasné poradné orgány, a dáme im, zatiaľ tam zvolíme len vás, poslancov, ktorí máte záujem pracovať v komisiách. To znamená, budú tu, tu bude niekoľko hlasovaní, myslím, že až 7. Prvé bude vôbec zriadenie, pretože tí, ktorí poznáte, ako pracovali komisie, tak sú to aj trošku iné názvy. Niektoré sú zlúčené, pretože vyšlo to z praxe, ako bolo po 4 roky, či ako pracovali, nepracovali, čo nám hapkalo. Takže je tu trošku, možno sú iné, je ich 6. A ďalšie sú potom uznesenia k jednotlivým komisiám, kde teda navrhujeme poslancov, ako vidíte, ako ste prejavili svoju vôľu, s tým, že vždy prvý je zároveň aj návrh na predsedu. To znamená Komisia pre financie a majetok, predseda Modranský. Ďalší členovia sú tam vymenovaní. Ďalšia komisia pre výstavbu a dopravu, predseda Bajtkovský, ďalší členovia vymenovaní. Tretia komisia pre školstvo, šport a mládež, predseda Mišák, ďalší členovia z radou poslancov sú vymenovaní. Ďalšia komisia pre kultúru a cestovný ruch, predsednička Fedorová, ďalší sú vymenovaní. Piata komisia aj pre zdravotné a sociálne veci, predsednička Alena Krišková, ďalší členovia sú tam uvedení. A šiesta komisia pre životné prostredie a verejný poriadok, predseda Juraj Jacko. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Tvrdoňová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Tu asi došlo trošku nedorozumenie ohľadom tej zdravotnej sociálnej komisie. Ja som nejakú ušlo, že tam ešte je komisia pre školstvo, šport a mládež, aby som mohla z tejto komisie prejúť komisiu pre mládež. A to nie je veľmi pekne. Aha. Dobre, tak vás poprosím všetkých, aby ste si to teda vyškrtli z komisie číslo 5.
prejde do komisie číslo 3. Áno? Áno. Dobre. Dobre. Ďalej, ešte má niekto? Niečo v tomto bode? Nie je tomu tak, tak ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Poprosím prečítanie prvého návrhu na uznesenie. Návrh na uznesenie 12/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach zriaďuje Komisie Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Po prvé, Komisia pre financie a majetok. Po druhé, Komisia pre výstavbu a dopravu. Po tretie, Komisia pre školstvo, šport a mládež. Po štvrté, Komisia pre kultúru a cestovný ruch. Po piaté, Komisia pre zdravotné a sociálne veci. Po šieste, Komisia životného prostredia a verejného poriadku. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? Desať poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Jeden poslanec. Takže uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10. Poprosím návrh druhého uznesenia. Návrh na uznesenie 12/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za predsedu Komisie pre financie a majetok poslanca MGR Modranský Robert PHD, za B za členov Komisie pre financie a majetok poslanca Bajtkovský Dušan, poslankyňu ING Krišková Alena, poslanca Kopčan Matej, poslanca MGR Modranský Robert PHD a poslankyňu ING Tvrdoňová Jela CSC. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? Prepáčte, ale ja skutočne, možno to vyzerá zle, ale ja skutočne na pána Hledíka vôbec nevidím a neviem, ako má zdvihnutú ruku. To je pri každom hlasovaní. Tak vás poprosím, aby sme sa videli, aby som fakt videla, či hlasujete. Ja nemyslím to zle. Pán poslanec, nemusíme tu robiť divadlo na slávnostnom zastupiteľstve. Ale ja vás skutočne nevidím. Nevidí vás ani pán prednosta, vidí vás len pán kontrolor. Tak preto ešte raz poprosím, kto je za. Takže 9 poslancov je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dvaja poslanci sa zdržali. Ďakujem pekne. Poprosím o prečítanie uznesenia číslo 12/3. Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za predsedu Komisie pre výstavbu a dopravu poslanca Bajtkovský Dušan, za členov Komisie pre výstavbu a dopravu poslanca Bajtkovský Dušan, poslanca ING Jacko Juraj, poslanca Kopčan Matej, poslanca MGR Modranský Robert PHD. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Dvaja poslanci. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9. Poprosím o prečítanie návrhu číslo 12/4. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za predsedu Komisie pre školstvo, šport a mládež poslanca BC Mišák Vladimír, za B za členov Komisie pre školstvo, šport a mládež poslanca MGR Brezovák Martin, poslankyňu MGR Fedorová Michaela, poslanca Kopčan Matej, poslanca BC Mišák Vladimír, poslankyňu ING Tvrdoňová Jela CSC. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? 10 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Jeden poslanec. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10. Poprosím o prečítanie návrhu na uznesenie číslo 12/5. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za predsedu Komisie pre kultúru cestovný ruch poslankyňu MGR Fedorová Michaela,
za B za členov Komisie pre kultúru a cestovný ruch, poslankyňu MGR Fedorová Michaela, poslanca Kopčan Matej, poslanca poslankyňu Rybanská Daniela. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? 2 poslanci sa zdržali. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9. Poprosím o návrh uznesenia 12/6. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za predsedu Komisie pre zdravotné a sociálne veci poslankyňu ING Kryšková Alena, za B za členov Komisie pre zdravotné a sociálne veci poslankyňu ING Kryšková Alena, poslanca BC Mišák Vladimír, poslankyňa Rybanská Daniela. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? 2 poslanci. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia číslo 7/12/7. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach volí za A za predsedu Komisie životného prostredia a verejného poriadku poslanca Ing. Jacko Juraj, za B za členov Komisie životného prostredia a verejného poriadku poslanca Ing. Jacko Juraj, poslankyňu Ing. Tvrdoňová Jela CSC. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? 2 poslanci sa zdržali. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 13. Je to poverenie poslancov vykonávaním svadobných obradov. Na základe paragrafu 4 zákona číslo 36 roku 2005 zbierky zákonov o rodine vyhlásenie o uzavretí manželstva urobia snúbenci pred primátorom alebo pred povereným poslancom mestského zastupiteľstva za prítomnosti matrikára. Z citácie tohoto zákona vyplýva povinnosť mesta zabezpečiť možnosť vykonania sobáša primátorom mesta, respektíve povereným poslancom mestského zastupiteľstva. Vzhľadom na časovú náročnosť výkonu funkcie primátora nie je možné, aby sa primátor osobne zúčastnil každého jedného sobášneho aktu. Naopak, legislatíva umožňuje založiť inštitút tzv. Povereného poslanca, ktorého účelom je v tomto smere odbremeniť primátora. Postavenie a úlohy tak primátora, ako aj povereného poslanca sú v prípade účasti na civilnom sobáši rovnocenné. Takže z toho, ako ste prejavili svoj záujem o túto činnosť, tak navrhujem, aby tam boli daní poslanci. Dušan Bajtkovský, Martin Brezovák, Michaela Fedorová, Matej Kopčan, Alena Kryšková a Daniela Rybanská. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, tak ukončuje možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Poprosím o prečítanie návrhu na uznesenie. Návrh na uznesenie 13. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje poverenie sobášiacich poslancov pre volebné obdobie 2022 až 2026, ktorými budú poslanci Mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach. Bajtkovský Dušan, MGR Brezovák Martin, MGR Fedorová Michaela, Kopčan Matej, ING Kryšková Alena, Rybanská Daniela. Ďakujem. Kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Prejdeme k bodu číslo 14. Určenie platu primátorky mesta Trenčianske Teplice. Predkladateľom tohoto materiálu je pani poslankyňa Fedorová. Dávam vám slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážená pani primátorka, vážení kolegovia, vážení občania.
Podľa paragrafu 11 odsek 4 písmeno I zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení obecné zastupiteľstvo rozhoduje o základných otázkach života obce, najmä mu je vyhradené určiť plat starostu podľa osobitného zákona, zákon číslo 253/1994 zbierky zákonov. Návrh je predkladaný v súlade so zákonom číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest. Ďalej len zákon o platových pomeroch. Podľa paragrafu 3 odsek 1 zákona o platových pomeroch primátorov patrí plat, ktorý je súčinom priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v národnom hospodárstve vyčíslenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1 bod 4 zákona o platových pomeroch. Plat sa zaokrúhľuje na celé euro nahor. Štatistický úrad Slovenskej republiky oznámil, že priemerná mesačná mzda zamestnanca v národnom hospodárstve Slovenskej republiky v roku 2021 dosiahla 1211 eur. Minimálny plat primátora mesta Trenčianske Teplice tak predstavuje 1211 eur krát 2,41 a to sa rovná 2918,51 eur po zaokrúhlení 2919 eur. Podľa paragrafu 4 odsek 2 zákona o platových pomeroch plat primátora nemôže byť nižší, ako je ustanovené v paragrafe 3 odsek 1. Mestské zastupiteľstvo môže tento plat rozhodnutím zvýšiť až o 60%. Plat patrí primátorovi mesta odo dňa zloženia predpísaného sľubu. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Fedorová. Ďakujem pekne za slovo. Vážená pani primátorka, vážení kolegovia, vážení občania. Navrhujem zvýšenie základného platu primátorky mesta o 40%, a to z dôvodu zachovania kontinuity, niečoho, čo sme v predchádzajúcom volebnom období začali. Mám za to, že volebné výsledky ukázali, že občania sú spokojní a myslím si, že aj za toto patrí primátorke adekvátna odmena. Takže môj návrh je zvýšiť plat, základný plat o 40%. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem pekne. Hlási sa niekto do diskusie ďalej k tomuto bodu? Nikto? Ďakujem pekne. Tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Návrh na uznesenie 14. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach určuje v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno I zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov a podľa zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových podmienkach starostov a primátorov miest znení neskorších predpisov plat primátorke mesta ako súčin priemernej mesačnej mzdy zamestnanca v hospodárstve vyčíslenej na základe údajov Štatistického úradu Slovenskej republiky za predchádzajúci kalendárny rok a násobku podľa paragrafu 4 odsek 1 bod 4 zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov, čo v podmienkach mesta Trenčianske Teplice je 2,41 násobok zvýšeného o 40% v zmysle paragrafu 4 odsek 2 zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov v znení neskorších predpisov. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 9 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? 2 poslanci. Takže uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 9. Ďakujem pekne. Prejdeme k bodu číslo 15. Je to odvolanie doterajších konateľov a vymenovanie nových konateľov obchodnej spoločnosti Termia SRO. Spoločnosť Termia so sídlom v Trenčianskych Tepliciach je právnickou osobou, ktorej jediným spoločníkom je mesto Trenčianske Teplice. Pri odvolávaní a vymenovávaní konateľov uvedenej spoločnosti treba postupovať v zmysle paragrafu 11 odsek 4
písmeno I zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zákoni v znení neskorších predpisov, podľa ktorého zriadovať, zrušovať či kontrolovať rozpočtové a príspevkové organizácie obce a na návrh starostu vymenúvať a odvolávať ich vedúcich, v našom prípade riaditeľa, zakladať a zrušovať obchodné spoločnosti a iné právnické osoby a schvaľovať zástupcov obce do ich štatutárnych a kontrolných orgánov, ako aj schvaľovať majetkovú účasť obce v právnickej osobe. V prípade, ak je jediným spoločníkom spoločnosť s ručením obmedzeným obec, tak pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti vykonáva starosta ako štatutárny orgán obce. Postavenie starostu ako štatutárneho orgánu obce vyplýva z paragrafu 13, odsek 4, písmeno C a odsek 5 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. O menovaní konateľa spoločnosti s ručením obmedzeným rozhoduje starosta obce ako štatutárny orgán, jediného spoločníka vykonávajúceho pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti s ručením obmedzeným, s primeraným použitím ustanovení obchodného zákonníka o konaní valného zhromaždenia. Mesto Trenčianske Teplice, teda ako jediný spoločník spoločnosti Termia SRO, aby malo priamy vplyv na činnosť uvedenej spoločnosti, má vytvorený kolektívny štatutárny orgán, ktorý pozostáva z dvoch poslancov mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, ako jedného z dvoch orgánov mesta a riaditeľa uvedenej spoločnosti. Čiže v súčasnosti sú tam za konateľov zvolení ešte stále Jozef Raučina a Filip Vavro. A my navrhujeme, aby boli do funkcií konateľov zvolení z radou poslancov pán Robert Modranský a pán Matej Kopčan. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási, ukončuje možnosť prihlásiť sa do diskusie. Pristúpime k hlasovaniu. Poprosím o prečítanie prvého návrhu uznesenia 15/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje odvolanie v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov Jozefa Raučinu, trvale bytom Partizánska 491/78 914/51 Trenčianske Teplice, ING Filipa Vavra, trvale bytom Sady pod Dedovcom 39 914/51 Trenčianske Teplice z funkcie konateľov spoločnosti Termia SRO IČO 36331414. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Poprosím o prečítanie návrhu na uznesenie 15/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje vymenovanie v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov Kopčan Matej, trvale bytom štvrť SMP 681/82 914/51 Trenčianske Teplice, MGR Modranský Robert PHD, trvale bytom Baračka 75/77 914/51 Trenčianske Teplice do funkcie konateľov spoločnosti Termia SRO IČO 36331414. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Prejdeme k bodu číslo 16. Odvolanie doterajších členov a vymenovanie nových členov dozornej rady obchodnej spoločnosti Televízia Trenčianske Teplice SRO. Spoločnosť Televízia Trenčianske Teplice SRO s osídlom Trenčianskych Tepliciach je právnickou osobou, ktorej jediným spoločníkom je mesto Trenčianske Teplice. Pri odvolávaní a vymenovávaní členov dozornej rady uvedenej spoločnosti treba postupovať v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno I zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov
podľa ktorého zriadovať, zrušovať a kontrolovať rozpočtové a príspevkové organizácie obce a na návrh starostu vymenovávať a odvolávať ich vedúcich, teda riaditeľov, zakladať a zrušovať obchodné spoločnosti a iné právnické osoby a schvaľovať zástupcov obce do ich štatutárnych a kontrolných orgánov, ako aj schvaľovať majetkovú účasť obce v právnickej osobe. V prípade, ak je jediným spoločníkom spoločnosti s ručením obmedzeným obec, tak pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti vykonáva starosta ako štatutárny orgán obce. Postavenie starostu ako štatutárneho orgánu obce vyplýva z paragrafu 13, odsek 4, písmeno C a odsek 5 zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení. O menovaní členov dozornej rady spoločnosti s ručením obmedzeným rozhoduje starosta obce ako štatutárny orgán jediného spoločníka vykonávajúceho pôsobnosť valného zhromaždenia spoločnosti s ručením obmedzeným s primeraným použitím ustanovení obchodného zákonníka o konaní valného zhromaždenia. Čiže v tomto prípade boli členmi dozornej rady poslanci Roman Krištof a Maroš Greguš a Dušan Bajkovský. A návrh nového uznesenia bude, keďže Dušan Bajkovský zostáva vo funkcii poslanca, čiže on zostáva naďalej. A môj návrh je, aby boli vymenovaní do dozornej rady poslanci Jela Tvrdoňová a Juraj Jacko. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási k tomuto bodu. Ukončujem možnosť prihlásiť sa do diskusie. Poprosím o prečítanie návrhu uznesenia. Opäť budú dve hlasovania. Prvé bude 16/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje odvolanie v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov Romana Krištofa, trvale bytom Nádražná 1830/10, 914-51 Trenčianske Teplice, ING Maroša Greguša, trvale bytom Gogoľova 23A, 914-51 Trenčianske Teplice, z funkcie členov dozornej rady spoločnosti Televízia Trenčianske Teplice SRO, IČO 36317632. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Poprosím o prečítanie druhého návrhu 16/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach schvaľuje vymenovanie v zmysle paragrafu 11 odsek 4 písmeno L zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov ING Jacko Juraj, trvale bytom štvrť SMP 684/88 914-51 Trenčianske Teplice, ING Tvrdoňová Jela CSC, trvale bytom štvrť SMP 128/14 914-51 Trenčianske Teplice do funkcie členov dozornej rady spoločnosti Televízia Trenčianske Teplice SRO IČO 36317632. Ďakujem pekne, kto je za takýto návrh uznesenia? 10 poslancov. Kto je proti? Kto sa zdržal? Tak nie, tak som zle asi videla. Ešte raz. Aj vy ste nehlasovali. Aha, tak dobre. Takže 10 poslancov je za. Jeden poslanec nehlasoval. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10. Ďakujem, prejdeme k bodu číslo 17. Návrh na zmenu delegovania zástupcov mesta Trenčianske Teplice do dozornej rady oblastnej organizácie cestovného ruchu Trenčianske Teplice. Na základe zákona o podpore cestovného ruchu číslo 91 z roku 2010 zbierky zákonov, na základe usmernenia Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky k zmenám údajov vedených v registri krajských a oblastných organizácií cestovného ruchu zo dňa 25.5.2018 a paragrafu 11, odsek 4, písmeno M, zákona o obecnom zriadení, mesto Trenčianske Teplice
volí zástupcov do orgánov oblastnej organizácie cestovného ruchu Trenčianske Teplice. Doposiaľ pracoval vo funkcii člena dozornej rady poslanec Roman Krištof, keďže už nie je poslancom. Navrhujeme ďalšieho z radov poslancov a je to Daniela Rybanská. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto sa nehlási do diskusie, tak ukončujem možnosť prihlásenia sa do diskusie. Opäť budú dve hlasovania. Poprosím o prečítanie prvého návrhu. Označte si prosím 17/1. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach odvoláva delegovaného zástupcu Romana Krištofa trvale bytom nádražná 1830/10 91451 Trenčianske Teplice v dozornej rade oblastnej organizácii cestovného ruchu Trenčianske Teplice za mesto Trenčianske Teplice IČO 422-74885. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? 11 poslancov. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 11. Poprosím o návrh druhého uznesenia 17/2. Mestské zastupiteľstvo v Trenčianskych Tepliciach deleguje zástupcu Rybanská Daniela trvalé bytom Partizánska 467/54 91451 Trenčianske Teplice do dozornej rady oblastnej organizácie cestovného ruchu Trenčianske Teplice za mesto Trenčianske Teplice IČO 422-74885. Ďakujem pekne. Kto je za takýto návrh uznesenia? 10 poslancov. Kto sa zdržal? 1 poslanec. Ďakujem. Tak uznesenie bolo prijaté počtom hlasov 10. Dobre. Týmto sme vyčerpali pripravené body tohoto ustanovujúceho mestského zastupiteľstva. Prejdeme k bodu rôzne. Nech sa páči, môžete sa hlásiť. Ako poslanci, tak aj verejnosť môže dostať slovo v tomto bode. Pán poslanec Brezovák, nech sa páči. Vážená pani primátorka, kolegovia poslanci, vážení prítomní. Ja by som sa chcel len v krátkosti vyjadriť k tomu, prečo som sa zdržal hlasovaní pri komisiách. Keď sa riešia nejaké personálne nominácie a podobne, tak môj názor je, že mala by tomu predchádzať nejakým spôsobom nejaká pracovná porada, tak ako som sa vyjadril k tomu aj v tom maili, ktorý som poslal na základe tých materiálov, ktoré sme dostali, lebo materiály, ktoré sme dostali v piatok večer, tak obsahovali len body programov bez nejakých konkrétnych nominácií a v podstate nevedel som ani ja a ani verejnosť, ktorú to mohlo zaujímať, nevedeli nič, že koho ideme schváľať do komisie a podobne. Ak si dobre pamätáme, tak aj pred 4 rokmi na ustanovujúcom zastupiteľstve sme tiež neprijali program rokovania, pretože bol tiež pripravený nejaký návrh programu. Áno, samozrejme, ten program vychádza minimálne z prevádzkového poriadku. Z rokovacieho poriadku, ospravedlňujem sa. A neboli sme nejakým spôsobom dohodnutí. Áno, vtedy bola situácia iná, že končilo jedno vedenie, prichádzalo druhé a tá komunikácia tam bola nulová, dá sa povedať, aby sa nejakým spôsobom dohodli tieto dve strany. Preto sme ako poslanci neprijali návrh a aj pani primátorka sama si bola za to, aby sme o týchto bodoch rokovali, až keď prebehne pracovná porada. A tak aj bolo. Sme sa dohodli na pracovnej porade všetci zvolení, či poslanci, ty ako primátorka. Až potom sme po vzájomnej dohode hlasovali a rokovali o týchto bodoch. Čiže to je to, prečo som ja teraz sa zdržal pri hlasovaniach o komisiách. Ďakujem. Ďakujem pekne. Takže najskôr dovol, aby som uviedla na pravú mieru. Nie je pravda, že ste dostali materiály v piatok večer. Neuvádzaš pravdu, pán poslanec. Materiály boli doručené poslancom rovnako ako aj zverejnené na vývesnej tabuli už vo štvrtok. A to je naozaj v súlade s rokovacím poriadkom. Takže to je prvá nepravda.
Ďalej, v roku 2018 máš pravdu, že áno, došlo k zmene a výmene primátora a nebola komunikácia žiadna. Ja som vám priamo na tom ustanovujúcom zastupiteľstve ukazovala písomné výzvy, ktoré som ja v tom čase už novozvolená primátorka doručila vtedajšiemu vedeniu ešte. Bez absolútnej výzvy ja som ponúkala samozrejme súčinnosť už na príprave ustanovujúceho zastupiteľstva. Nedostala som nikdy žiadnu odpoveď, napriek tomu, že som doručila dve písomné výzvy. A ja som odmietla rokovať nie preto, že nebola predchádzajúca diskusia, pretože nie je štandardom, aby sa pred slávnostným zastupiteľstvom viedla porada poslancov. Pretože ktorých poslancov mám zvolať? Tých starých ešte, alebo tých nových, ktorí možno príjmu mandát, možno nepríjmu? Či to nie je štandard? Ja som odmietla preto, pretože všade v tej kolónke, keď máš pred sebou materiály, ako je tam teraz napísané predkladá a spracovateľ, všade som bola uvedená ja, moje meno. Bez toho, aby som vôbec o tom vedela. A toto som považovala za nekorektné a neslušné, aby som ja viedla rokovanie o niečom, čo som naozaj nepripravovala a som tam napísaná. Takže to je diametrálne odlišné. Teraz je tu všade podpísaný ako spracovateľ inžinier Kubečka, ktorý je prednostom úradu, aj aktuálne teda pripravoval materiály a predkladateľom som ja. Čiže plnou mierou sa pod to podpisujem. Ku každému jednému bodu bola diskusia. Ku každému jednému bodu si teraz aj ty, aj kdokoľvek z poslancov mohol navrhnúť, navrhujem, aby tam ešte pracoval ten a ten. Nič ti v tom nebránilo. Neprihlásili ste sa do žiadného bodu. Takže preto sme aj zvolili postup, že teraz sme len dali možnosť, aby sa poslanci vyjadrili k tomu, na čo by to mala verejnosť vopred vedieť, aký majú záujem pracovať poslanci. To je výsostné právo každého jedného poslanca pracovať v komisiách. K tomu sa vôbec nemá čo verejnosť vyjadrovať. Pretože tebe ako poslancovi to právo nikto nemôže uprieť. A my nemáme rokovací poriadok komisií, čiže či bude zložená z 3 členov alebo 20 je v princípe teraz jedno. To nemôže žiadny občan ani pripomienkovať. Čiže každý jeden, ktorý ste sa prihlásili, že chcete pracovať v komisiách, to ste si našli na stole zosumarizované a to vám bolo predložené. Ak ste si ešte kdokoľvek podľa rokovania, tak jak spravila aj pani Tvrdoňová, zistila nejakú nezrovnalosť, tak sa ohlásila, takisto ste sa mohli ohlásiť aj vy. Tam nie je zatiaľ v tých komisiách nikto z odbornej verejnosti. Na to budú ďalšie zastupiteľstva, kde bude možné, tá komisia nie je nikdy uzavretá vec, môžu počas volebného obdobia pristupovať, odchádzať. Koniec koncom, tak jak to bolo aj v poslednom volebnom období, sa vzdávalo, prihlasovalo, nepodporili ste aj súčasných poslancov, ste odmietli, aby odpracovali ako odborná verejnosť. Čiže to isté je už teraz na vás, ako sa na pracovných poradách dohodnete. Takže vôbec nič nebráni. Takže skutočne v tomto bode nebolo nič, čo by bolo treba odkonzultovávať s verejnosťou. Toto sú výhradne pracovné veci mestského zastupiteľstva. A zvlášť teda pri členov komisií, kdokoľvek z vás sa môže prihlásiť a pracovať, môžete nakoniec aj vo všetkých komisiách, keď uznáte za vhodné. Asi toľko. Aj v priebehu roka, samozrejme, hovorí pán prednosta, aj v priebehu roka si môžete rozmyslieť, že chcem ešte pracovať v tejto komisii, to je bez problémov. Áno, nech sa páči. Ďakujem. Áno, s tým termínom áno, sa ospravedlňujem, to som zle sa vyjadril. V štvrtok večer prišli tie materiály. Absolútne som nenarážal nič s tým, že by prišli nejako neskoro, to nie. A taktiež aj k tej komunikácii pred tými 4 rokmi som narážal na komunikáciu, že to odchádzajúce vedenie nejakým spôsobom nekonzultovalo ani nekomunikovalo s tým, čo si aj ty vravela. Že ja som nemyslel, že ty si nekomunikovala s nami vtedy, ale že odchádzajúce vedenie nejakým spôsobom odmietalo sa spolu podieľať na príprave toho rokovania. Hej, tak aj to bol ten jeden z tých dôvodov, prečo sa to neschválil ten program. To je všetko. A k tej verejnosti, samozrejme, každý poslanec môže hej pracovať, kde uzná za vhodné, ale zase verejnosť má právo vedieť. Hej, že. To je celé. Ako nenarážam tým nič, len proste som myslel, že by bolo vhodné, keby predtým bola nejaká pracovná porada novozvolených poslancov. To je celé. Ďakujem. Ešte raz, ale hovorím, že ja neviem, kto sú novozvolení poslanci. To by som musela zavolať všetkých, pretože vieš, ako to bolo aj pred 4 rokmi, že nie všetci, ktorí boli prví 11, tak aj prijali mandát. Čiže pred ustanovujúcim zastupiteľstvom nebýva štandard, aby sa zvolávali poslanci. Dobre. Samozrejme, iné to už je pri bežnom rokovaní, pred bežným zasadnutím mestského zastupiteľstva. To budeme robiť, pretože sme to robievali aj v minulosti, ty vieš. Dobre, nech sa páči, kto sa ešte hlási do diskusie. Bode rôzne. Pán
Pán kontrolór sa hlási, nech sa páči, máte slovo. Ďakujem, pani primátorka. Ja by som v prvom rade chcel všetkým právoplatne zvoleným funkcionárom, čiže primátorke mesta a všetkým poslancom pogratulovať k ich zvoleniu. Myslím si, že je to veľká čest pre všetkých, že si dokázali získať dôveru občanov v takej, pokiaľ som to sledoval, dosť veľkej konkurencii kandidátov. Chcel by som veriť, že toto zastupiteľstvo a hlavne ja budem schopný s ním spolupracovať. Som vám plne k dispozícii všetkým poslancom do jedného. Takže keby ste kedykoľvek odo mňa niečo potrebovali, môžete sa na mňa obrátiť, či už osobne, mailom, telefonicky a inak. Oceňujem, že vám boli pripravené tie manuály alebo brožúry, tie rukovete poslanca a najdôležitejšia legislatíva. Uvidíme, ako bude plánovať mestský úrad. Myslím si, že by neboli zlé aj nejaké školenia pre poslancov. Veci sa menia aj v čase. Je veľmi dôležité a bude veľmi dôležité, aby ste naozaj ovládali svoje právomoci, ktoré sú nemalé, hlavne v oblasti nakladania s majetkom a s financiami mesta, ale aj iné. Takže dúfam, že toto zastupiteľstvo tieto 4 roky bude vysokoprofesionálne a nájde zhodu aj s vedením úradu. To je aj moje prianie. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi hlavnému kontrolorovi. Ešte sa hlási niekto do diskusie? Či z poslancov, alebo z verejnosti? Pán poslanec Hledík, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážení dámy, vážení páni, vážená pani primátorka, veľmi oceňujem predchádzajúce slova a rád by som k tomu len podotkol, že pokladám svoju funkciu poslanca mesta za veľmi dôležitú a pokladám ju za veľmi zodpovednú a práve preto zakladám súčasne aj občianske združenie Via Juris, ktoré bude spolupracovať s mestom a ktoré bude samozrejme zastupovať obyvateľov tohoto mesta súčasne ako ďalšie občianske združenia, ako napríklad Cinepark, ktoré bude organizovať filmový festival. Prepáčte mi ten hlas, ja som trochu indisponovaný. A o týchto ďalších aktivitách, občianskych združeniach, ktoré budú spolupracovať, budem vás informovať na ďalších zasadnutiach mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi poslancovi Hledíkovi. Ešte sa hlási niekto do diskusie? Nikto, dobre, tak teda ukončujem rokovanie dnešného zastupiteľstva. A ja vám všetkým prajem veľa zdravia a šťastia. Čaká nás veľmi náročné obdobie. Teraz budeme mať pred sebou tvorbu rozpočtu, čo nebude vôbec jednoduché, pretože žijeme v ekonomickej kríze. Vidíte, aká inflácia. Očakáva nás veľmi ťažký a náročný rok. Tak sama neviem ešte, ako sa pohneme, ktorým smerom, ale určite budeme mať ešte do konca roka viacero stretnutí s novozvolenými poslancami a zároveň aj teda s pracovníkmi mestského úradu. Takže všetkým prajem pohodový večer ešte dnes a všetko dobré. Ďakujem pekne, dovidenia.